Tak, milí priatelia, pozdravuje vás naša kapela Kolárovci. My máme dnes výborný koncert, určite sa dobre bavíte, ale chcel by som povedať, že pred koncertom prišla za nami milá pani Olinka Romanková s dvoma kamarátkami a doniesla nám dnes krásne darčeky, pretože včera náš zvukár Jožko Trník mal narodeniny, tak Jožko dostal pekný darček. Jožko, môže sa poďakovať. Pani Olinka, ďakujem pekne. Ďakujeme pekne a takisto pani Olinka s kamarátkami doniesla darčeky aj pre mňa, pretože ja budem mať Marci narodeniny. Takže ďakujeme pekne za každého fanúšika, ďakujeme za krásny darček a poďte sa bližšie pozrieť, čože sme to dostali. Tie krásne dohy, Jožko a Števo a Mišo, tak skúste. Živio. Mnoga leta, živio. Mnoga leta, živio. A prajme vám krásny koncert dnes s našou kapelou Kolárovci. Ďakujeme. Po koncerte príďte na tortu. Čau.